Ale Gunnar pri kolese nechal behať Pogbu v lese, Salibaba, Gabriel, Zizu, Zidane, Montiel, Postecoglou, Vanieri, slepiče na tanieri. OK. Stretching huby ready. Let's go. Krásni ľudia, fanúšikovia, pri tomto návrate na scénu Vipka vydržala dlhšie ako 5 minút. Takže už teraz je jasné, že to bude lepší výkon ako moje posledné manželské povinnosti a vydarenejší comeback ako ten od Risa Jamesa. Našich fanúšikov sme v tejto chvíli potešili už druhýkrát po sebe, čo znamená, že sme prekonali aj víťaznú šnúru San Marina, ktoré vyhralo svoj prvý kompetitívny zápas v histórii svojej mokrej štvrte. Ale pri žartoch o San Marine veľmi opatrne, pretože tento futbalový Liliputko má v tejto sezóne lepšiu bilanciu ako červaví diabli z Unitedu, ktorí sú stále v procese a potrebujú sa držať plánu. Plan will be the same. We stick to the plan. You have to stick to the plan. Stick to the plan. You have to stick to the plan. Stick to the plan, stick to the game, stick to the plan, stick to the belief, stick to the plan, stick to the rules, stick together, we stick to the plan, stick to the plan, stick together, and stick to the plan. No a keď už sme pri tých červoch, našim nevlastným bratrancom Čechom momentálne naozaj nie je čo závidieť. Predstavte si, že fandíte týmu a v jeho zostave si prečítate toto. Černý, chorý červ a zelený šourek. Veď to znie ako diagnóza od urológa. Z toho by jeden zoufal. Navyše je tam zima. Takže ten šourek a červ je iba taký výtik. Ale viete, ako sa hovorí. Aj s malým Šulcom dokážete zahrať veľkú čvančaru. Toto pôjde do siene slávy, kurva. Zlatú Pulitzerovú loptu. Za komédiu. Keďže stále nemáme sponzora, pretože všetci sú dosratí podporiť tento nevšedný formát, tak vám túto epizódu vášho obľúbeného futbalového stand-upu v štýle sit down prináša Víkendový manažér. Najlepšia stolová hra nielen na dlhé zimné večery, ale aj pre obdobia prírodných katastrof. Keď vám povodeň odplaví auto a vy ostanete trčať doma, bez možnosti ísť si pozrieť fotbal do krčmy. Objednajte teraz a ku krabici vám pribalíme fazuľu v konzerve. Šakhorst. Ako som spomínal, máme za sebou najzbytočnejšiu časť celej futbalovej sezóny, ktorá bola venovaná Lige tumorov. Čo sa počas nej prihodilo? Declan Rice sa stal prvým hráčom, ktorý neoslavoval gól proti svojmu bývalému tímu na reprezentačnej úrovni. Harry Kane pre zmenu sa stal hráčom, ktorý má odohratých najviac zápasov bez toho, aby čokoľvek vyhral, a za toto celoživotné dielo dostal pičus zlaté kopačky. Ja som počas partičky manažéra obul Fraňovi Krištofíkovi gumené kopačky. Kde v piči je BBC? Okrem iného sa zodpovedala aj moja otázka spred 2 týždňov, keď som sa kolegov Gunnarov pýtal po tom celom výpredaji, čo budeme robiť, keď sa nám, nedaj Bože, zraní Maťulko Odegaard. Tak teraz to už viem. V prvom rade budeme v peknej riti. No a v druhom rade sa môžeme akurát tak modliť futbalovým bohom, aby neprišli v nedeľu ráno zaklopať Tomasovi Partimu a nečapli ho za všetky tie znásilnenia, pred ktorými uteká posledné sezóny. Ako hrdý majiteľ 16 výronov, z ktorých 4 boli nočné polúcie a tie ostatné sa týkali mojej dominantnej pravačky, viem potvrdiť, že pri takomto vyvrtnutí dostanú väzy riadne zabrať. A celý členok sa nafúkne do veľkosti, ktorá sa meria na stupnici od pomaranča cez melón Gália až po vajcia tibetského mnícha, ktorý si ich naposledy vypustil pri poslednej trofeji Tottenhamu. Ale čo sa týka samotného derby, kolegovia kanonieri, buďme optimisti. Treba veriť v tú majestátnu, abstraktnú a dnes už povestnú auru, ktorá sa okolo tohto týmu vytvorila a iba málo kedy sklame. Tým myslím legendárnu silu slepačieho babráctva, samozrejme, ktorá nepozná víkend, čo by sa nedal kráľovsky dojebať. Ďalšie správy preleďme iba telegraficky. Andrému Onanovi sa podarilo vychytať 2-0 po sebe, takže prezident Kamerunu zvažuje, že vyhlási štátny sviatok. Andrému Honibrkovi sa niečo takéto na klubovej úrovni nepodarilo 12 mesiacov. V drese Manchesteru by chudák nechytil asi ani mŕtvého kapra vyplaveného na pličinu. Či sennú nádchu v Topolovej aleji. Neprestrelili ho bombardéri z Namíbie a Zimbabwe, čo znamená, že je dokonalo pripravený na Premier League. Najbližšie sa pri jeho dubstepe na brankovej čiare budú fanúšikovia United prežehnávať proti svedcom. Prípravu na nový týždeň netradične poňali aj blankyťaci zo City. Guardiola namiesto tréningov na ihrisku zobral celé osadenstvo klubu a učil ich, ako povedať bez pohnutia brvy vetu: ja som nič neplatil. A tá čiastka nesúhlasí.
Svojho času sme pozerali seriál Beverly Hills 90210, teraz to je Manchester City 115. Ak ste nemali vydarený týždeň, nebuďte smutní, mohli ste dopadnúť ešte horšie. Ako môj buddy Viktor, šedá eminencia a produkčná hlavica Vipky. Viko kúpil permicu na Slovan, pretože chcel vidieť City naživo a ako čistokrvný kanonier obliať Haalanda pivom pri rohovej zástavke. Ibaže cez víkend sa najebal, zobudil sa až pondelok 10:30, keď bolo po všetkom, čo z neho robí jediného človeka, ktorý nevyužil predkúpne právo preto, lebo zabudol. Ale aspoň môže chodiť zadarmo na Podbrezovú. Smrť futbalu, sláva Švajdochlíkovcom. Vidíme sa příště.